Ticho, nenápadne, bez varovania. Tak často prichádza pokušenie. Ale skadiaľ vlastne prichádza? Apoštol Jakub napísal: ale každého pokúša vlastná žiadostivosť, ktorá ho zvádza a láka. Korene pokušenia sú v nás samých, v našej žiadostivosti. Žiadostivosť nás zvádza a láka. Sme teda ako jej korisť. Sme ako zviera vyťahované z úkrytu, alebo ryba, ktorá sleduje lesklú návnadu a nevidí háčik. Pokušenie je pasca. Pokušenie vždy ponúka niečo príťažlivé. Ešte som nikdy nepočul o človeku, ktorý by plakal, keď bol pokúšaný. Pokúšenie chutí sladko a v tom je jeho háčik. Preto si pamätajte, Boh nie je pokušiteľ, Boh je pomocník v pokušení. Preto ho prosme o múdrosť odhaliť pokušenie a sílu odolať mu. Pomodlite sa spolu so mnou. Pane, daj nám múdrosť odhaliť pokušenie skôr, ako nás chytí do pasce. A daj nám sílu vybrať si dobro, aj keď býva ťažšie. Amen.